toto? Toto som nevidela 30 rokov. Myslíte, že sú práve? No, pozrieme, že sú práve. Bože môj, ten chudák. Nám chcel nimi zaplatiť za ten porcelán. Ja som ti hovoril, že je úplne mimo. Tá stará korytnačka mala zasa pravdu. Však toto, keď sa dozvie, tak zo mňa urobí vecheť na vlášku. Emil, ja som ti to hovoril, Emil, zasa si všetko dokonil. No ja si všetko aj dokonil. Ale zrazu som ti hovoril, že nemá všetkých 5 pokope. Jaký si ty hrdina teraz, keď je Feri tuhý? Predtým si sa na ten biznis triasol, jak taký ratlík. No, čo je? Čo si vybavil? Čo? No. Chvala Bohu, to zobral zať. A čo? Zavolá záchranku on, alebo my? Zavolá záchranku on. On. No. Ale má podmienku. Čo? Že by sme ho hodili cez hranicu. Čo? Pašovať mŕtvolu cez šengenskú hranicu? Neexistuje. Dúfam, že si to odmietol. Nie, no jak môžeš odmietnúť pomoc truchliacemu? Ale za takúto pomoc truchliacemu, môj zlatý, sa ide do basy. Do basy, ženia, si ty normálne, ale ideš. Ale bolo mi ľúto. Chlapi, kľud, ale on povedal, že nám poriadne zaplatí. Zaplatí, tak on je lenivý vybavovať papiere a my sa máme trepať s mŕtvolou cez hranicu? Čo my si máme spoločné? Čo? S Ferím, čo? My sme mu nič neurobili, ani sme ho nezabili. No, teda neviem, čo si mu dala jesť a piť. Čo, moment, to čo chceš tým povedať, že moja Polinka ho otravila? Ja som ho možno trochu... Tak hovoril, že má tlak a nemal by kávu a potom ju vypil na jeden šup. Ne, Polínka, to on určite mlel z posledného a jedna šálka kávy ho nemohla zabiť. Celá kávička. Celá. A k tomu ešte pol fľaše koniaku. A vidíš, dočertaj s tou vašou ukrajinskou pohostinnosťou. Blbá hranica! Však keby zomrelo 2 kilometre na západ, tak sme toto vôbec nemuseli riešiť. Emilko, tie 2 kilometre zvládneme. Hej, ale musíme počkať do rána. Neexistuje. Nebude mať tú mŕtvolu na gauči do rána. Ale Polina, a kde ho dáme? Vonku? Že by ho videla celá dedina? Že by mohla potrasť mu rukou, že úprimnú sústrať? Je mi jedno, čo s ním spravíš, ale v dome nemôže zostať a hotovo. Nebude sa mi tu rozkladať na gauči.